Tento týždeň pobudlo v Bardejove aj niekoľko desiatok študentov z Veľkej Británie. Tí k nám zavítali v rámci recipročného pobytu na základe spolupráce s cirkevnou základnou školou svätého Jána Boska. Bardejov navštívilo 30 študentov a 3 pedagógovia zo strednej školy Salesian School vo Veľkej Británii, ktorí sa uprostred týždňa stretli aj v obradnej sieni mestského úradu. Salesian School je škola, ktorá patrí medzi vynikajúce stredné školy v Spojenom kráľovstve a navštevuje ju asi 1500 študentov vo veku 11 až 18 rokov. Študentov viedol Sean Keeling, asistent riaditeľa školy, a časť ich programu sa uskutočnila aj mimo nášho mesta. Ako bolo povedané počas ich slávnostného prijatia na pôde mestského úradu, samospráva Bardejova veľmi oceňuje spoluprácu škôl nielen v rámci Slovenska, ale aj v rámci medzinárodných stykov a bude vytvárať podmienky na to, aby sa táto spolupráca stala trvalou súčasťou života školských zariadení na území mesta bez rozdielu, či sú v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Bardejov alebo iných neštátnych subjektov.